když taťka Šmoula zakřičel start. Veľký Šmoulí band, maškarní Rejo startoval. Očakávaná chvíľa, kedy naša milá pani Stažovka slávnostne otvorí tento Milé detičky, srdečne vás vítam, ako i vašich rodičov, starých rodičov, ako i hostí dnešného detského karnevalu. Ako pozerám, všetky pásky už dopredu vyhrajú, to ste prenádherné, prekrásne a týmto by som tento detský karneval slávnostne otvorila. Ďakujem. No a ešte bude skúška vašej trpezlivosti, lebo teraz nastane vaše predstavovanie. Odovzdám slovo tu našej policajtke, verím, že ste ju spoznali. A ona bude hovoriť tu nejaké básničky a že či spoznáte, o kom je ktorá básnička. A keď spoznáte, tak sa nám aj ukážte. Motýl je hrdý, že má farby dúhy a že vôbec nevyzerá ako každý druhý. Behol psíček medzi kvety a tam motýl, druhý tretí, bielý, žltý, strakatý, či motýla vyčisel, možno uletel. Máme dva krásne motýliky. Ty si jednočka. Zatleskáme motýlom. A tíko, začal rád duší pšielka, že navštíví každý kvet. Na duši sa menu veľa, kým vyrobí zlatý med. Môžeš sa polietať trošku. Letom sa nakráča, chodníky tie sa jej páčia. Vrkočená na hlavičke, poďakuje aj opičke. Úsmev od ruku, rodúka, šaty, plné vlasy, pyšná je od toľkej krásy. Toho má na hlave, cíti vás za prúňave, čaká raz múdry kráľ, poslejú na sredný král. Máme tu krásne princezničky, číslom 22 a číslom 33. Tak, 22. Múdry drží ostrý meč a nie je s ním žiadna reč. Odetý je celý v čiernom, dnom skáče z domu na dom. A dvaja líčovia sa nám tu dnes zjavili. Rastika, ty kde máš čo? 28 až číslo 36. Dobre, Rastik, poď. Vidíš cestu? Kouboj krásny výkladov z vagóna do žiadny žol. Môžete predať. Kouboj ťahové nosy, nikdy sa o nič neprosí. Dobre, a potom nás... Často spáva na koní, bandidom už odzvoní. Kouboj sú opýtajú číslo 32 a 30. Všetci skríknú zjavil sa tu duch. Máme sa báť a či nie? Strach ten rýchlo pominie. Niekoho to napadlo, nastaviť mu zrkadlo. A či bola lieta lienka po lúke, pristáva na ruke, podlienočka rejnočka, spozrejte svet, pozrie nás. Číslo 4 máme druhú malú lienku.
a číslo 19. Hlasná hudba to je príjma, rockerov je stále zima. Roztrhané nohavice, páčia sa im prevelice. Rockerka s číslom 27 a s číslom 31. Chodí sliman po chodníku, na chrbte má zom, nebojí sa dažďa búrky, ukryje sa v ňom. A sliman má číslo 6. Rada kvety zalieva, no nikdy sa neulieva. Šikovná je ona dosť, všetkým šmolkom robí radosť. Šmolínka je trpaslíčka, čo má stále modré líčka, s číslom 26. Zjavili sa nám to aj iné krásne masky. Máme tu napríklad krásne mačičky. A poprosím všetky mačky, aby sa nám predstavili číslo 21. A s číslom 38. Malá čarodejnička, mám číslo 3. Čo sa stalo, nestalo, zjavili sa nám tu aj dvaja transformery. Jeden a druhý. Jeden má číslo 26 a druhý 23. Po číslo 13 sa nám tu zjavila krásna avatarka. Šťastie nám dnes priniesol aj kominár s číslom 10. Prečo sa teda kombí? S maminkou tu máme aj malú Mickey Mouseovú pomocníčku Mini, ktorá má číslo 20. Máme tu aj taký krásny jukebox, ktorý sa nedá prehliadnúť, na číslo 8. A vedľa neho kráča krokodíl. Nesmieme zabudnúť ani na číslo 11, to je múmia a malého Supermana. Superman má číslo 15 a múmia 11. Zelený škriatok sa tu krásne usmieva na mňa a má číslo 18. Papa. Posledného vám chcem predstaviť, je ešte krásny vojak s číslom 7. Svou první karnevalovou show. Ešte vám chcem predstaviť také 4 zvláštne masky, ktoré som doteraz nepredstavila. Tak počúvajte prosím, tieto vlastničky. Hokej to je naša pýcha, kúsok z neho aj tu dýcha. Chlapisko to síce nie je, nevadí, veď o nič nejde. Baby sú tiež hokejistky, ale žiadne egoistky. Góly vedia rozdávať a pritom sa zabávať. Hokejistka naša. Keď sa stane neplecha, tam rozhodca uteká. Tá si všetko prejme, tebe jednu a mne dve. Slovensko aj Sklavina, každý fanúšikov má. Veď povzbudiť vždy treba, múrať chlapi na seba.
přeplíknu za malíře. Dědeček šmoula je za rytíře. Šlímař nám svou maskou vyrazil dech. Jako včelař, co nezbírá med. Šmoulinka skrývá se za škrabošku. Nešika tančí jen cestonožkou. Snílek je kovboj a druhý pan král. Na šmoulí louce vyšmoulívá. Hej, dneska podvečer, když taťka šmoula zakřičel stát. Velký šmoulí ven,